Ahojte všetci, zdravím vás odo mňa z domu a mám pre vás dva oznámy dnes. Jeden veľmi šťastný, radostný oznám, že som v druhom týždni. Jupi, som v druhom týždni a chcel som vám to všetkým oznámiť, že si druhý týždeň neholím bradu a je predo mnou ešte 8 týždňov neholenia. A prečo? A prečo to hovorím je, dôvod je, že sme začali na mládeži tému Reštart 10 Božích prikázaní. Ja som si povedal, že tak symbolicky sa budem meniť postupne na takého Mojžiša, že si nechám teda naraz bradu, aby som to pripomínal, o čom hovoríme a nad čím premýšľame a čo chceme zreštartovať. Čiže 10 týždňov mi bude rásť Mojžišovská brada a budem vám pripomínať, že reštartujeme 10 pravidiel, ktoré sú veľmi dôležité pre život. Bam! Čiže to je jedna vec, ja mám na to aj taký inštrument, pozrite sa, budem sa upravovať. A druhá vec je, že je dôležité, čo si o tom myslí moja rodina. Čiže ahoj Mimi. Ahoj. Čo si myslíš o mojej brade? Dobre. Môžem ju mať? Áno. No fajn. Čiže jeden bod by sme mali, Sámko. Čo si myslíš o ockovej brade? Fufu, neviem čo to je, ďakujeme. A opýtame sa najdôležitejšieho človeka, ktorý má k tomu čo povedať. Ivanka, čo si myslíš o mojej brade? Môžem si nechať? Určite áno. 10 týždňov? 10 týždňov? Asi nie. Vidím nejaký problém na obzore. V každom prípade vás pozývam vo štvrtok na reštart o 17:17. Druhá pozvánka je v sobotu o 18:00 na Bratislavskej v centre Apoštolskej cirkvi bude spoločná mládež. To znamená, že sa stretnú mládežníci z rôznych zborov a spoločenstiev, aby mali spoločné zhromaždenie, aby mali spoločné uctievanie, aby mali spoločné premýšľanie, aby mali spoločný čas. Robí sa to len raz za čas, takže príďte. Určite 18:00 sobota, spoločná mládež. Štvrtok, reštart 17:17. Yeah! Vidíme sa tam, teším sa na vás. Aj s mojou bradou.